Žalúdok podľa palpačného vyšetrenia a sonografie máte úplne čistý. Ešte by som sa vám pozrel na brucho, dobre? Kedy asi vám to začalo? Bolesti. Myslím, že s chrípkou. Ale antibiotika mi nerobia vôbec dobre. Pán doktor, nemohli by ste sa prosím menej vypytovať a viac vyšetrovať? Manžel sa ponáhľa na konkurs do rakúskej firmy, aké to nestihne. Pani Barbarošová, my ešte musíme vašemu manželovi zobrať krv a vyšetriť krvný obraz na zápalové parametre. A chvíľku potrvá, kým budú výsledky. No to snáď nie. Vy vôbec netušíte, o čo nám ide. No na rozdiel od vás veľmi dobre tuším, o čo ide. Ide o pacienta. No hlavne, že ste nás nechali čakať na chodbe ako takých trotlov. Prosím? Ja, že som vás nechala čakať? Veď som vás zobrala hneď, ako ste požiadali. No tak mu povedzte, aby vyšetroval rýchlejšie. No asi vyšetrovať rýchlejšie nevie. Tak a dosť. Von, obidve. A tam môžete riešiť, aký som pomalý, ale tu ma nechajte robiť si svoju robotu. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovolíte. Wow. Pán doktor, vy to s tými ženskými viete. Ja tej svojej Vande nedokážem povedať nie. Čo si myslíte, kto vymyslel ten konkurs tej rakúskej firme? Veď mám z toho také nervy a nedokážem ani spať. Pozrite sa, pán Patvaroš. Utrite sa, nech sa páči. Brucho máte tiež čisté. Ale ak chcete, môžem si niečo vymyslieť. Nemusíte tam vôbec chodiť. Alebo keď vám naberieme testy. Len to nie. Dajte mi prosím vás nejaké lieky na utlmenie krčov a ja letím, však by ma zabila, keby som tam nešiel. A ja by som si ešte veľmi rád použil. Aj keď ten život s ňou... No, pardon, nechajme to radšej tak. Predpíšem vám butylskopolamín, ale na niečom sa musíme dohodnúť. Hneď po konkurze sa sem vrátite a tie testy vám urobíme dodatočne. Platí?